Keďže to nevyšlo, tak sa počkalo chvíľku, že či sa z toho nejako dostanem alebo nedostanem. A znovu sa to všetko vrátilo do tej istej polohy. Najväčší problém je, pán redaktor, že keby som niekomu vypálil dom, alebo by som niekomu uniesol manželku, tak by som to mohol považovať za osobnú pomstu. Ale tu sa odpovedá na názor, nie tým, že je dobrý protiargument, alebo že ideme povedať, máme na to iný názor. Na to sa použije názor, zabite ho, zatvorte ho, lebo má takýto názor. Za posledné obdobie je toľko výhražných mailov smrťou, zastrelením, zabitím. Tu sa zverejňujú adresy mojich rodinných príslušníkov, ktorí sú ľahko potom samozrejme zraniteľní. Ale čo je na tom najsmutnejšie, že vyslovíte nejaký názor. Príklad, ja hovorím, že som proti železnej opone medzi Európskou úniou a Ruskou federáciou a že skôr treba hľadať cesty k spolupráci, že chcem byť nejakým mostom. A na to nie je odpoveď, že pán premiér, to nie je správne, mali by sme ísť na to takto a takto. Zabite ho, zastrelte ho. Preto, a myslím to teraz smrteľne vážne, tých vyhrážok smrťou, zranením a zabitím rodinných príslušníkov, tá politika odpovedať na akýkoľvek argument vyhrážkami, ktorá je silne prezentovaná niektorými médiami a veľkou časťou slovenskej politickej scény, ma vedie k tomu, že ja musím zvolať Bezpečnostnú radu.